Môžeme to aj kartinať, vieš? Tak, tak. Tak všetko? Asi takto. A to sa ševo na seba. Takto. Ne, to sa nalepí. Odkladať. Takže. Vypočítané. Ty kokos, to je perfektné. To je paráda. Čo? Dobre, to nemôže byť normálne. Dobre. Takže to všetko musí byť spolu. Ešte, že poznáš Jirku. Takže.